Dnes sa pozrieme na dielo s trochu temnejšou tematikou. Rozoberieme si dielo Na zapadení nového do Remarka. Bacha, toto dielo má trochu triky zaradenie do literárneho obdobia. Dejovo sa to odohráva počas prvej svetovej vojny a nesie prvky povojnových období logicky, keďže bola písaná po vojne a silným motivom sú práve autorové zážitky z fronty. Preto nesie znaky naturalizmu, obdobie živých a anatomicky presných opisov, hlavne zranení a expresionizmu, čo je predvídavosť, magickosť, ale zároveň smutné námety. Ak chcete vedieť viac o tomto, ale aj o iných literárnych obdobiach, mrknite na stránku príručiek, konkrétne na chronolit. Dobre, poďme na to. Všade počujeme výbuchy. Ahoj, ak ma ešte nepoznáš, tak som Hanka z projektu Hriankine príručky. Pomáham maturantom a stredoškolákom s maturitou zo slovenčiny a literatúry vďaka 3 príručkám: maturitúre, slohátoru a chronolitu. Toto video je len rýchle zhrnutie deja v tomto diele, no nezabúdaj, že na maturitu budeš potrebovať oveľa komplexnejšie vedomosti. Ak chceš vedieť viac o dielach, mrkni na stránku, ktorú nájdeš na mojom Instagrame, ale aj tu v popise videa, na maturitúru. Potrebuješ lepšie porozumieť literárnym dielam? Čekni chronolit. A čo to písanie slohov? Robí ti to problém? Vyrieši to slohátor. Dobre, ale dosť bolo reklamnej upútavky. Poďme na video. Vidíme scénu nemeckých vojakov, plaziacich sa do bezpečia. Služobne starší vojaci systematicky prekladajú lakeť cez lakeť popod ostnatých drôt a zelenáči sa ich snažia nasledovať. No keďže nie sú ešte na túto hrôzu zvyknutí, od strachu sa im rozpúšťa čokoládová tyčinka v zadnom vrecku nohavíc. Poopy. What? Huh? Oh, Greg. It looks like he has a candy bar on there. Manny! Frank, you're gonna have to do something. Yeah, I'll get a rag. Dad, stop it! Poop! He's pooped his pants! No, it isn't what it looks like. It isn't. It's chocolate. Chocolate. See? Ale omcuje nimi neuveriteľný strach o život. Tak ako aj autor bol na fronte hodený do tohto desu, hodil aj nás, čitateľov, takto do prostredia. Kedy je Paul už rok na vojne a spolu s niektorými jeho kamarátmi opustili tento pozemský svet a jeho nádej na normálny život matura. Retrospektívne sa zoznamujeme s tým, ako sa na front dostal. Jeho učiteľ, Kantorik, motivačnými prejavmi presvedčil svojich maturantov, aby šli bojovať za krajinu. Oni z vidinou veľkej cti sa odhodlali. Gramatická odbočka. Pozor, zákrúta! Pozrime si vety. Profesor presvedčil svojich maturantov, aby šli bojovať za krajinu. Oni z vidinou veľkej cti sa odhodlali. V slove oni, aké i sa nachádza po n. A prečo? A správna odpoveď je mäkké i. Ide o zámena oni a onu. Oni s mäkkým i referuje na skupinu mužov, poprípadne na nešpecifikovanú skupinu, kde nevieme, či obsahuje len mužov. Pri oni s tvrdým i referujeme čisto na skupinu žien. Keďže v tomto prípade išlo len o mužov, tak používame mäkké i. Dozvedáme sa aj o výcviku. Rapunzel, Rapunzel, let down your hair. Fuck you, bitch. Kde si veliteľ zasadol na Paula, kvôli jeho nie je na prvý pohľad silnému vzhľadu. Yo, man, I'm Skinny Pete. Vidíme stredajúce sa scény, kde sa zamieňajú otrasné zážitky zo zákopov v porovnaní s časmi oddychu, ktoré skupina má, keď nie sú v prvej bojovej línii. Aj tie svetlé okamihy sprevádza istá pochmúrnosť. Majú síce dostatok jedla a aj prebytok, ale len preto, že polovica jednotky neprežila poslednú bojovú akciu. Na začiatku ich, Paula a jeho spolužiakov, služby sa pridali do jednotky istého postaršieho muža, Kačinského. Ten bol na fronte dlhšie ako oni a tak im vysvetľoval, ako to tam chodí. Učil ich, ako podľa pískania granátu rozpoznať, ako ďaleko sa skryť, alebo podľa zvuku paľby predpovedať prípady nepriateľskej armády. Stal sa ich mentorom. Máme tu scénu, kde spolužiaci navštívia aj jedného z nich vo vojenskej nemocnici. Ležiaci má ale už amputované nohy a keďže je jedináčik, mama mu darovala skvelé čižmy.
Stretávame sa teda s morálnou dilemou, kde chalani chcú jeho čižmy. Lebo je zrejme, že ich využije asi tak ako slimák ponožku, ale nechcú mu to povedať, aby v ňom nevyvolali emócie beznádeje a jeho zdravotného stavu. Paul dostane aj priepustku ísť domov, no po príchode do detskej izby ju ani seba nespoznáva. Nevidí sa ako ten chlapec, čo tu pobýval predtým a nevie už žiť tak, ako žil dovtedy, pokým nezažil hrôzy vojny. Prenesie tu slávne riadky. Ešte sme sa ani nenaučili žiť a už musíme vedieť, ako zomrieť. Vráti sa na vojnu a keďže sme teraz mali scénu, kde sa situácia trochu ukludnila a Paul mal oddych, vidíme ho teraz na fronte v ďalšej morálne zložitej situácii. Počas boja padne do kráteru s francúzským vojakom. Nechce ho zbaviť života, ale keby to nespravil, spraví to predsa on. No napokon vystrelí, ale nedorazí Francúza úplne. Vyviazne s poranením a tak sa dej opäť ukľudňuje a Paul sa zotavuje v nemocnici. Po zotavení sa opäť vráti na front. Sledujeme ďalšiu vojenskú akciu, no tentoraz postrelia Kačinského. Paul ho nesie ešte žijúceho do nemocnice, no keď dorazí, Stan Kačinský už nie je medzi nami. Paulovej duše už zostáva veľmi málo. Skoro všetci jeho spolužiaci už nikdy neuvidia svetlo sveta a ich rodiny uvidia len ich meno na listine padlých. Prichádza zima roku 1918 a medzi vojakmi sa začína šuškať, že tento teror sa pomaly končí. No majú ešte nejaké vojenské akcie, pri ktorých už ale strácame aj nášho hlavného hrdinu. O pár dní sa skončí vojna a správu z dňa, kedy svet opustil aj Paul, tvorí v novinách jedna veta. Na západe nič nového. Chcel by som upozorniť na to, že v tomto diele viac ako o dej ide o pocit beznádeje, zbytočnosti a skľúčenosti, ktorý má názov. Tento text sa mi nepísal ľahko, napriek tomu, že si myslím, že ide o veľmi kvalitné dielo a jedno z tých, ktoré človeka ovplyvňuje na celý život. Prosím, milý divák, odnes si z tohto videa predovšetkým vďačnosť za to, že môžeš žiť život s dostatkom zdrojov. Že mier, jedlo, rodina a zdravie nie sú samé zrejmosti a to, že ťa čaká maturita, nie je trest systému, ale luxus a príležitosť, ktorú veľa ľudí pre tebou nemalo. Spomeň si na Paula, ktorý nikdy nemal šancu odmaturovať. Opäť tu pripomínam, že toto bolo naozaj stručné zhrnutie deja a nepovedali sme si dôležité veci, ako napríklad prežil ich ležiaci kamarát, zobral si niekto tie čižmy, čo sa stalo s Francúzom, ktorého Paul postrelil, ako nakoniec zomrel Kačinský.